Čaute ľudia, toto je moje nové video a toto video bude, ako budeme kopať penalty, takže tak ideme na to asi. OK, takže čaute. Možno ma nepoznáte, ale dajte odber na @MarikLorko. Slovensko faníme. Takže ideme prvý kopať. Výška je v bráne. Gól! 1-0 pre mňa. Dobre, takže teraz idem ja. Toto mu neodpustím, čo mi teraz dal gól. Takže asi idem na to. Výško. Získam si na chvíľu rukavice. No nic. Ľudia, som sa netrafil. Takže ľudia, teraz idem ja, kamo. Keď dáme, tak budeme vyhrávať 2-0. Dajte odber, keď si myslíte, že Miško vyhrá. Dajte like, keď si myslíte, že ja dám. Že ja vyhrám. Ľudia, držte mi palce. A ľudia, je to tam. Nedal som! Mišo, nejde to vypnúť. Ľudia, chytil som to, takže super. A teraz ideme ja, hej, takže pozrite. A ľudia, je to gól! Vidíte, aký som dobrý a neslabý. Takže ľudia, teraz idem ja strieľať. A uvidíme, či budem vyhrávať 2-1, alebo to stále zostane 1-1, hej. Takže fandíte mi. Ešte palce. A som si postavil proti Miškovi. Idem strieľať. Miško proti mne. A ja dávam vedľa. No nic. Ľudia, teraz idem kopnúť ja, takže pozerajte. Gól, ľudia, videli ste to? Super, dal som gól. Takže teraz Matúš pôjde a potom ja aj koniec, takže skončíme a tak. Au, Matúš. Takže ľudia, teraz idem ja, kamo, musíme to vyrovnať, hej. A gól! Kamo, čo som tu dal, ľudia? To si zaslúži like. A je to 2-2. Ľudia, teraz je posledná a rozhodujúca penálta, takže držte mi palce, aby som vyhral. A pozerajte. A ľudia, je to tam. Ľudia, vyhral som, takže je to tam a vyhral som. Takže Matúš, čo hovoríš na svoju prehru? Wow, však je to 3-2. Dobre, takže toto bola posledná penálta, takže dajte like, odber, samozrejme aj Matúšovi a čau.